Pán starosta, teda, ako ste sa dozvedeli o tej tragédii, teda, ktorá sa stala? Tak, ako je to už v dneskajšej dobe, by som povedal už normálne, asi všetko sa vieme dozvedieť z tých sociálnych sietí. Táto mrazivá informácia teda obletela ten mediálny svet a odtiaľ som prvotné informácie, ktorými som nechcel doteraz uveriť, ale prišli už konkrétne mená, kde ma teda požiadali orgány, ktoré teda identifikujú tela o súčinnosť. Takže z tohto titulu usudzujem, že 6 obyvateľov našej obce prišlo o život pri tejto tragickej nehode, ktorá sa včera stala. Ako ste boli prvýkrát informovaní a kým o tom, že sú to práve obyvateľia vašej obce? Celý postup, môžem povedať, že bol takýto. Zistil som to teda zo sociálnych sietí, kde som sa teda začal dopytovať. Okresné riaditeľstvo policajného zboru som hneď kontaktoval. Áno, potvrdili mi, že teda je to linka, ktorá chodí do Semerova. Samozrejme, ja to rešpektujem a chápem, že mali plné ruky práce, pretože je to tragédia veľkého rozsahu. Takže sme potom sa dohodli, že pokiaľ budú mať nejaké novšie informácie, hlavne tie, ktoré už budú overené a s ktorými teda budem môcť ako starosta obce disponovať, s ktorými teda už ja ďalej budem môcť ich prezentovať, že sú naozaj potvrdené. Sme sa dohodli, že mi ich poskytnú. Mal som ich poskytnuté dnes ráno, ako som už povedal v predchádzajúcich vstupoch. Žiadali ma o súčinnosť, aby som teda bol súčinný, aby sa vedeli nakontaktovať na rodinných príslušníkov týchto pozostalých. Z tohto titulu viem teda, že 6 obyvateľov z našej obce. V akom veku sú obyvateľia, ktorí teda prišli o život? Tak máme tam od 21 rokov až po 60, takže je tam aj mladí ľudia, ale ten ľudský život, či je mladý, či je starší, myslím si, má veľkú váhu a nemení to nič na tom, že je to tragédia taká, ktorú ešte Semerovo nikdy nezažilo. Je to v takom rozsahu, že jednoducho človek nikdy sa nevie pripraviť na tragédiu takýchto rozmerov a robíme opatrenia, ktoré teda vieme z toho ľudského hľadiska. Zrušil som všetky kultúrno-spoločenské akcie, ktoré teraz mali nastávať tento víkend. Mali sme mať veľké oslavy, priateľstva s medzinárodnou účasťou. Všetci títo pozvaní hostia s pokorou prijali moje rozhodnutie a sú jednoducho zmyslov s nami a súcitia. Takže uzavrel som túto obec, čo sa týka kultúrno-spoločenských akcií, no a vyzval som aj miestnym rozhlasom o spolupatričnosť a pomoc zosnulým alebo rodinám zosnulých, aby sme teraz, je ten čas, aby sme vyjadrili tú spolupatričnosť, ľudskosť, aby cítili, že sú v tom neni sami. Vy ste zachytili informáciu o tom, že by to zariadenie malo byť poškodené? Takto, zachytil som, ale nemám to potvrdené od nikoho, aby som to ja mohol povedať, že áno, myslím si to, alebo áno, je to potvrdené. Mm-hmm. Také je to nejaké dohady, povedzme, že zatiaľ sú to stále v úrovni, že sú to dohady, sú, ale povedal som to aj v predchádzajúcich vstupoch. Šofér, ktorý šoféroval tento autobus, bol zhodou okolností tiež rodákom z našej obce a poznám ho ako dobrého človeka a zodpovedného šoféra. Aj mňa dokonca vozil odtiaľto zo Semerova do Nových Zámkov za štúdium a z vlastnej skúsenosti viem povedať, že to bol jeden z tých najzodpovednejších šoférov, ktorých som na mestskej hromadnej doprave alebo na prímestských linkách zažil. Takže myslím si, že skôr či neskôr prídeme k nejakému záveru, že tento človek mal minimálnu, ak nie žiadnu spolúčasť a takisto bol len obeťou tejto veľkej tragédie. On je v akom stave? Toto vám neviem povedať. Viem, že je v nemocnici, ale neviem vám povedať bližšie informácie o jeho zdravotnom stave. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Pani starostka, stala sa tá obrovská tragédia včera. Vy už máte vedomosť o tom, či sú medzi obeťami aj obyvateľia vašej obce? Zatiaľ máme také informácie, že jedna mladá pani, ktorá je vo vážnom zdravotnom stave, informoval ma včera jej brat, pravdepodobne prebieha operácia. Ďalšie informácie nemáme. Tam má koľko rokov? Zhruba medzi 40-50.
Tie ďalšie obete zatiaľ nemáte vedomosť, či tu evidujete možno nezvestných ľudí alebo ľudí, ktorých neidentifikovali? Nie, zatiaľ nikto sa nehlásil, nie, nevieme. V súvislosti s tým signalizačným zariadením hovorili, alebo máte takú vedomosť, že by obyvateľia sa sťažovali na funkčnosť tohto zariadenia po tej búrke? Nie, nie, nikto sa nesťažoval. Ja som tiež dosť často v minulosti chodila tou cestou, ale proste nikdy sa nestala takáto vec, že by to nefungovalo, aspoň z môjho pohľadu. Keď ste zachytili, že sa tá tragédia stala, ako ste reagovali, išli ste na miesto, respektíve informovali ste sa, či sú tam teda obyvateľia aj vaše obce? Áno, ja som hneď volala obecnú políciu, či nemajú nejaké informácie. Ako náhle som sa to dozvedela, nemali žiadne informácie. Potom som volala nášho dobrovoľného hasiča, ktorý je aj hasičom, a povedal, že tiež nevie zatiaľ žiadne informácie, len toľko, že sa stala vážna dopravná nehoda. Boli pri zásahu možno aj teda ľudia z vašej obce, respektíve hasiči, záchranári, ktorých poznáte? A áno, my máme dobrovoľných hasičov a boli.